Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoblogu vlogu z tabletu vás vítam pri unboxingu. Vlastne dcera mi to kurier nedoniesol, doniesol mi to až teraz. Je tu nezastihnutá, adresa nezastihnutý a pritom som bol včera doma. Mal mi to dovieť o 17.32 včera vlastne a neúspešný pokus. A pritom som bol doma, mobil som mal pri sebe a je tu nezastihnutá. A dneska bol druhý pokus, tak dneska mi to doniesol. Vlastne kuriér, vlastne baba a chlap, paketa. Je to vlastne od Nission, ESOP Nission, ktorý som vlastne natácal. Elektronické cigarety, tak neviem čo to bude. Odkaz, link a tieto veci dávam pod video. Tak si môžete pozrieť. Skopírovať vlastne. Predávajú tam, tuším, elektronické cigarety a takéto veci som natáčal. Jednorazová elektronická cigareta. Nikotín 18 mg, mililitrov, 2,0 mililitrov. To je takáto rúzová. Tento výrobok obsahuje nikotín, ktorý je vysokonávykovou látkou. Nevhodné pre tehotné ženy. 18 rokov. Ideme sa pozrieť. Malo by to takto nejak vyzerať, jak je tu na obrázku. Veď odkaz, link dám pod video tohto e-shopu. A som ho natácal. To mach.
toto sa už zle otvára. Toto je zás rúzová. Vlastne takéto dve veci za reklamnú videorecenziu e-shopu, ktorý som natáčal. Malo kedy sa mi niečo stane, že mi niekto niečo poslie. A všetko vlastne písem aj pod video, tak vám odporúčam si rozkliknúť popis pod videom. A včera som natáčal nejaké e-shopy, keďže idú dušičky, nejaké kahance a veci na hroby, na cintorín a aj ste nejaké hry konzolové. Toto som zle otvoril, tak toto je správne. Vidíte, že je tu aj kolok. Tak ďakujem vlastne odosielateľovi Nision. Popis Nision e-shop. Tak to by asi bolo všetko z môjho unboxingu. Veď vám odporúčam si rozkliknúť text popis. A ďakujem za tieto e-cigarety jednorazové e-shopu. Tak sa teda s vami lúčim a rozkliknite si text popis pod týmto videom. Majte sa pekne, ahojte, čaute a ďakujem za podporu mojej tvorby, ahojte.